tam, kde každý rád si zaspieva a kde s piesňou všetko ožíva, je krajina spievankovo. Zahrajko má zajtra narodeniny a chcela by som mu pripraviť úžasnú oslavu. Ale sama to nezvládnem. Potrebujem vašu pomoc. Odkiaľ máme stoličky, okná, dvere, poličky. Odpoveď už poznáme od stolárov z ich dielne. Bobor má vždy hoplik pilku, nezaváha ani chvíľku. Jeden klinec veľa, ty daj si pozor na prsty. Zavolajte rýchlo 112. 112. Doktor v bielom plášti príde rýchlo, keď 112 niekto zavolá. Či sme veľmi chorí, či sa nám len kýchlo, tak nebojte sa, deti doktora. No tak toto ja šiť neviem. Už je hotový? No ja už som z toho úplne hotový. Už prišívame posledný gombík. To je dobré. O chvíľu si pre neho príde kocúr kominár. Horí! A kde vlastne horí? Tam, pri Bobrej dielni. Horí, idú hasiči. Horí, oheň zasiči. Horí, idú hasiči. Horí, oheň zasiči. Pomohol by si nám s tou tortou, prosím. Čo už mám s vami robiť, brú? Tortička, veselá je pesnička. Tortička, lepá malička. Vieme stavať komíny a na prosbu vašu opäť z neho zadymí. Budeme mať kašu. Poďte smelo ďalej. Zvoní, zvonček malý, už sme všetko upratali. Keď prídeme zajtra zas, poriadok tu čaká nás. Kto je nezvestný? Stop. Kto je nezvestný? Zahrajko sa stratil. Kde si?